Obyvatelia mesta sa už pomaly pripravovali na nadchádzajúci sviatok všetkých svätých. Tí, ktorí mysleli na úpravu hrobov v predstihu, urobili dobre. Len minulý týždeň sme informovali o neobmedzenom otváracom čase na cintorínoch. Netrvalo dlho a k tomuto kroku ani nestihlo dôjsť. Situácia sa zmenila po správe týkajúcej sa zákazu vychádzania. Keďže dušičkové obdobie so sebou prináša zvýšený počet ľudí na cintorínoch, počas obmedzenia pohybu sa nesmie chodiť ani tam. Po prijatí opatrení sa radnica v spolupráci s mestskou políciou rozhodla, že cintoríny uzavrie. Staré ľubovni sú zatvorené od piatka 23. októbra. Výnimka je povolaná len v prípade účasti na pohrebe, na ktorom sa môže zúčastniť len limitovaný počet účastníkov. Nový, starý a cintorín v podsadku budú zatiaľ uzatvorené do 1. novembra. A situácia sa bude určite ďalej vyvíjať, budeme vás informovať.